Vítajte na komunikačnej platforme BlueKiwi, ktorá nám umožňuje diskutovať odborné témy, ale aj zaujímavosti zo sveta a pomocou spoločného hodnotenia príspevkov ponúka zdroj kvalitných informácií pre pedagógov. V tomto krátkom videu si ukážeme prvé prihlásenie do BlueKiwi a hlasovanie v prieskume spokojnosti Planety vedomostí. Ako prvé prejdeme na stránku https://digipedia.bluekiwi.net. Zadáme naše prihlasovacie údaje Planety vedomostí a stlačíme prihlásiť sa. Pri prvom prihlásení do BlueKiwi sa vám zobrazí sprievodca aktiváciou vášho účtu. V prvom kroku si skontrolujte vaše meno, e-mailovú adresu a stlačte tlačítko ďalej. V druhom kroku sa zobrazia všeobecné podmienky používania platformy, ktoré môžete po prečítaní zaškrtnutím voľby súhlasím prijať a stlačiť tlačítko ďalej. Následne sa vám zobrazí ponuka odporúčaných priestorov. Zvoľte priestory, do ktorých chcete vstúpiť a dokončite sprievodcu stlačením tlačítka hotovo. Nachádzate sa na vašej úvodnej stránke, ku ktorej sa môžete kedykoľvek vrátiť kliknutím na prvú záložku. Pre hlasovanie v prieskume spokojnosti Planety vedomostí kliknite na odkaz prieskumu v sekcii Novinky. Po prečítaní krátkych informácií o prieskume a o komunikačnej platforme BlueKiwi môžete zakliknúť vašu odpoveď. Prípadne pridať vlastnú voľbu. Po vyplnení formulára stlačte tlačítko Odoslať. Pokiaľ nechcete na BlueKiwi dostávať upozornenia o tom, že sa ďalší učiteľ zapojil do tohto prieskumu, stlačte tlačítko Archivovať. Ďakujeme, že ste sa zapojili do prieskumu spokojnosti Planety vedomostí a tešíme sa na prínosnú spoluprácu pedagógov v priestoroch komunikačnej platformy BlueKiwi.